Čaute všetci, vítam vás pri dnešnom druhom vlogu Lego mesta Nelo, obce, hej, už nie sme v Imane, už sme tam, hej. A dneska sa ideme zameriavať na túto oblasť, pretože máme nový veľký Lego set a zaujímavé, kde to umiestnime, pretože to bude dosť zaujímavé, keďže nemáme ešte dokončené baseplatey, to bude dosť zaujímavé a musíme akože trošku zelebiť ten park, pretože sa mi zase prestal páčiť. No a čoskoro budeme mať novú cestu, ktorú potiahneme sem a taký jeden base. Takže ja si myslím, že by sme mohli ísť na ten set, zase si ho rozoberieme a potom ho pôjdeme umiestňovať. Takže ako vždy, ideme na to. Keď sa dozviete ten set a ten set bude, čakajte, tak. Ups. Áno, je to tento set. Áno, je to tento set Creator. Už nie sme pri City, sme pre Creatore. Je to tento set moderný house, hej, tu ho máte, hej, môžete ho tu vidieť. Za mňa je to veľmi pekný Lego set, teda ideme si ten set rozobrať, poďme na krabicu. Takže nachádzajú sa tu návody, hej, ja vám to tak ukážem. No, dobre, nachádzajú sa tu 3 návody, pretože my si ako keby ten dom môžeme postavať v takomto lesnom spôsobe, hej. Potom v takomto bytovom, hej. A ten, ktorý sa mi najviac páči, ktorý som postavil, nechce to ísť von, dobre, je to vonku, tento, hej, takže sú 3 návody a 3 typy domov, hej, ja som chcel využiť tento, ešte tu mám také náhradné dieliky, no a teda ideme na tú krabicu, hej, tu sú tie typy, módy, 3 v jednom, hej, toto znamená, že proste 3, si môžete postavať 3 sety v jednom sete, hej, alebo 3 stavebnice v jednom sete a tak, skôr. No za mňa krabica je veľmi pekná, na to hneď ako keby pritiahlo, keď som prišiel do obchodu a zbadáte to, tak hneď som to bral, hej. No, takže zozadu môžete tiež vidieť tieto módy, ako to vyzerá. No a to je si to krabica všetko. Ja si myslím, že by sme tú krabicu mohli dať naspäť, hej, a kde má byť. No ja si myslím, že by sme mohli ísť na tento set, hej, trošku si ho rozobrať. Hej, a tuto vás pozdravuje tento papagaj, hej. Dobre, takže začneme od vonka, vzhľad je veľmi pekný, takže poďme od dola. Nachádza sa tu bazén, hej, sú plutvy, nejaká pláž s lehátkami a tu je tento pán. Tento set obsahuje 3 minifigurky a je to pod číslom 31153, to som zabudol povedať, je to pre deti 9 až plus, takže deti do 9 plus odporúčanie nie, nemôžete to skladať. Dobre, máme tu takéto palmy zaujímavé, veľmi pekná palma, ale dosť zložito je to spravené, ale nie, no proste je to také zložitejšie, nie je to úplne ľahké, ale je to zložitejšie. Tento balkón je strašne zaujímavý, pretože keď sa pozriete, tak je to ako keby inak robené a tento set je úplne taký, že iný, že úplne iné typy, aj napríklad toto, čo vidíte tuto, je inak robené ako samotné iné sety, že proste tu iba pridáte, hej, keď sa takto pozrieme na to z hora, vlastne neuvidíte, tak vidíte tú lištu, tuto, že to je proste úplne iná, že ako keby to vytrčia von, no ale pod tým nie je nič, ale sú tu také aj toto, hej, tuto, že to proste nie je akože odložené, alebo akože, ako povedať, že to nie je proste ako keby tými hladkými kockami, hej, takže tak, no a ja si myslím, že to je dnu. Mne sa osobne najviac páči asi táto časť, hej, bude taká drevená, alebo ako to povedať. Za mňa je to krajšie, takže poďme dnuka do interiéru. Takže poďme, tuto sú vchodové dvere, hej. Tu je kuchyňa, hej. Kuchyňa je za mňa veľmi pekná, aj tento sporák je strašne pekný, hej, páči sa mi. Tuto má byť ešte tá jedna, no neviem, kde som mu dal, to je asi smutné. Dobre, a teda tuto je stolík, veľmi pekná farba táto, akože tuto málo kedy vidieť, mal som takú ešte jednu kocku. No dobre, tu je tá chodba, hej, a tuto je obývačka. Veľmi pekne spravený stôl, hej, gauč tiež pekne spravený, aj táto, no, tento pohárik poznáte asi z Harryho Pottera, ak zbierate. No a teda, no je, táto posteľ. Tuto je, hej, spálňa a pokázal sa, ako vidíte, tak tento dielik mi tu nejde. No, to je jedno, proste, potom to spravím, no. Takže máme tu spálňu, za mňa tiež veľmi pekne vydizajnované, tu je budík, hej. Tuto neviem, či nemá byť nejaká sprcha, alebo dačo také, lebo vyzerá to tak, aj tu je tá kačka, hej. Tu je tá kačka. Hej, zase sme v interiéri vnútri, jo, to vyzerá tak dobre, hej. Možno spravím taký Lego príbeh v interiéroch mesta. No a tuto zase je balkón, hej, tu na balkón, tam teta, tam sú kvietky. OK, a tuto máme najkrajšiu miestnosť,
za mňa najväčšia miestnosť, najkrajšia. Je to knihovnica alebo nejaká kancelária, proste niečo. Veľmi pekne aj tie farby, aj tento koberec. Za mňa tento koberec je veľmi pekný. Aj táto polička je dobre spravená a dosť aj iný štýl stavania. A tento luster, ten je ako top. Aj tá sedačka je proste pekná, veľmi pekná. A tu hore je náš papoušek, hej. To možno nejaký ventilátor, hej, dajme tomu. No a toto je ako keby ten set, ešte vám ukážem z boku. To je tiež pekné. A tuto ináč dole sa dajú ako keby otvárať dvere, hej. Keď prídete na terásku, tak si idete otvoriť. Mne sa to tak v strede páči, alebo tak proste tuto pri kraji, že už je to otvorené. No a je tu lehátka. A tak. Takže za mňa ten set je veľmi pekný a dosť sa hodí do nelózu. Ľudia, takže ja už som to vymyslel, nie je to úplne podľa mojich predstav, ako som si to predstavoval, ale nie je to ani zase také zlé. Jedna vec mi tam vadí, ja vám ho aj ukážem, aká to bola. Hej, takže ja si myslím, že by sme mohli ísť na to 3, 2, 1, že nemocnica, nech sa páči, tu je ten moderný dom, hej, ukážem, takže už mi dve veci vadia. Prvý pohľad, ako vyzerá to celkom v pohode. Prvá vec, čo mi vadí, toto, proste vadí mi to tuto, proste kazí mi to tam ten pohľad tej budovy, že je to také, no už nie je to také pekné, ale akože celkom to vyzerá dobre, hej. Celkom aj tento set mi tu vadí, ale nemám to už proste kam dať, hej, ale celkom sa to sem hodí, hej. Ten bazén vyzerá nad tým tiež veľmi dobre, len zase toto more, no vyzerá to tu jak keby nejaký potôčik, či možno môžeme to brať nejaký potôčik, alebo z bazéna nejaká riečka, odtička, alebo také niečo, ale v podstate má to byť pláž. Ja som ja skúšal uvažovať, že by som to dal sem k pláži, lenže zase je tu toto a nezmestí sa mi to do toho, práve je to v tom výškovom limite, že to neprejde proste. A kebyže aspoň do budovy, by som to tako v budove upravil, ale no nevyšlo to, no nevadí, takže máme to takto proste a proste je to tak, no, takže tak. A ja si myslím, že to vyzerá dobre a teraz sa budeme zameriavať na cestu, lebo nám dochádza, hej. Tuto možno potade to nám ako bude cesta a potom ideme base platey. No a pokupujem a potom už ideme železnicu dokončovať. A čoskoro budeme mať znova ďalšie dva veľké Lego sety, na ktoré sa tiež môžete tešiť. No a teda čoskoro aj tá, kolajnice a cesta. Takže máte sa veľmi na čo tešiť. No a potom pôjdeme na rok 2025 nové Lego sety. Ešte tu mám také dva polybagy, takže tie si môžeme tiež postavať, ale za mňa je to veľmi pekné a ešte vám dám takýto pohľad. Takže majte sa krásne, čaute.